Technické služby mesta Prešov plánujú pokračovať v zhodnocovaní komunálneho odpadu a zároveň ušetriť financie mestu pri tejto činnosti. Takže naša spoločnosť by chcela podať žiadosť o nenávratný finančný príspevok na projekt, ktorý sa bude venovať zhodnoteniu komunálneho odpadu. Je to, by som povedal, z nášho pohľadu kľúčový a najväčší projekt, ktorý by sme v rámci tej stratégie nakladania s odpadmi chceli v rámci mesta Prešova realizovať. Ide o to, že tá technológia a plus samozrejme stavby s tým spojené umožňa vytriediť z komunálneho odpadu recyklovateľné zložky plus vyrobiť energeticky zhodnotiteľnú časť komunálneho odpadu, tzv. TAPku, tuhé alternatívne palivo. No a tým, že aká je výška príspevku, aká technológia sa získa, to je jedna časť toho prínosu, lebo sa bavíme o nenávratnom finančnom príspevku o výške 6 miliónov eur radovo. A plus to, že ročne to mesto môže priniesť úsporu v nákladoch, ktoré sú spojené s likvidáciou komunálneho odpadu radovo vyše 500 000 eur. Takže bavíme sa pri životnosti tej technológie, takže, ktorá je 20 rokov, tak sa bavíme o 10-15 miliónov eur, ktoré môže mesto získať tým, až by sa tento projekt realizoval. Na samotnom mestskom zastupiteľstve tento zámer poslanci odsúhlasili, no zatiaľ nevybrali ani jednu spomedzi troch vytipovaných lokalít, v ktorej by sa technológia mala umiestniť. Predstavte si budovu, uzavretú halu, do ktorej vlastne sa bude dovážať komunálny odpad. Ten sa následne spracuje na tejto linke. To spracovanie je to, že sa upraví mechanicky, to znamená, že sa to rozseká, rozdrví, potom sa to pretriedí, tam je podstatná hustota alebo merná váha jednotlivých zložiek komunálneho odpadu a podľa toho sa to vlastne vytriedí na jednotlivé frakcie, ktoré potom už vieme buď, ako som povedal, využiť energeticky, alebo recyklovať, alebo časť, ktorá je nevyužiteľná ani na jeden spôsob, tak tá pôjde na skládku. Predložiť žiadosť na Ministerstvo životného prostredia o dotáciu technickým službám nič nebráni a na poslancoch ešte bude vybrať lokalitu, kam by sa mohla hala umiestniť.